Vítam vás pri ďalšej kapitole, 5. poradí. Túto kapitolu by som chcel venovať objektom a interakcii s nimi. Takže ukážeme si, akú môžeme robiť interakciu s objektami, ako prinútiť objekt, aby reagoval na náš kolidér, ako vložiť jemu kolidér, vytvoriť rigid body a podobne. My si ukážeme názorný príklad a som si tu vytvoril sféru, čo je vlastne nejaká gula. Troška ju zväčšíme. Troška aj moc. Vyhneme. No dobré. Vyberieme typ materiálu, napríklad taký, aby sa dobre odrážal od zeme. Vydáme, to už máme. Vydáme rigid body, vlastne tuhé telo. Ďalej tomu troška zmeníme. Dáme napríklad takýto vzhľad. Troška aj vyzerá. No a máme objekt. Ďalej by sme mali nastaviť... Aha, tu je chyba ten materiál. Dobre. To by sa mal odrážať. Dobre. A vidíme, že vlastne ho môžeme odrážať aj my. Sme vytvorili objekt, ktorý reaguje na iné kolidéry. Keď sa odráža, reaguje aj na terén. Vytvorili sme nejaký tuhý objekt. Ďalej samozrejme v hre máme stromy. Bol by problém robiť každý jeden strom osobitne, nastavovať im všetky kolidéry. Tu zrobíme nasledovné. Nájdeme si náš strom, ktorý využívame a pridáme do základného objektu kolidér. Tento na výber asi najlepšie kapsulový kolidér. Dobre. Teraz si ho musíme nastaviť. Potrebujeme náš strom vložiť do scenérie, aby sme aj videli, ako sa to bude nastavovať. Takže kolidér by sme potrebovali dať zhruba 0,6, výška tak 2, teraz ho presunúť, takže na y osi 1, 2 je veľa, takže 0,1, 0,5, 2 nie až tak veľa, 2,2. Dobre, ďalej ho potrebujem posunúť na x-ovej osi, približne na 0,1 a na z-kovej osi to si vložíme asi tak. Troška viac. Teraz ešte posunúť na x-ovej. Takto nejako by sme vytvorili kolidér, ktorý bude v strome. Musí byť až taký veľký, pretože vlastne náš kolidér v hlavnej kamere tiež není strašne veľký, takže mali by v pohode na seba reagovať. No, máme tieto údaje a tie si vložíme do nášho hlavného modelu stromu. Nejako zvláštne dále. Len sa teraz nehovoril trocha nahlas, budem snažiť viacej. Slabá, možno 0,2. No, malo by to byť
V poriadku, myslím. Dobre. Skoro môžeme zmazať. Zvyšné stromy. Teraz už fungujú. To je vlastne každý strom, ktorý sme tu dali. Čo má počiatok v tom objekte. Teraz automaticky detekuje to, že my prídeme s našim kolíderom k jeho kolíderu. Tým pádom nás neprepustí.